Suaru. Dorici, ñaño. ñaño. Nie, schovaj sa. Au. Luka! Však to si robí srandu, však mal... Malím dvere! Mal prísť až na obed. Idu! Idu, sekundu! Už idu sekundičku! To čo? Musím sa dobíjať do vlastného obchodu? Ty prečo si neotváral? Tak nepočul som, bol som vzadu, som vykladal tovar. Tovar? Dneska tovar nedoviezli. Čo si tam robil? To ti nemôžem povedať. Nie, kde ideš? Nie, tam nechoď. Prečo? Tam nechoď, tam sa mi niečo rozlialo a môžeš sa pošmyknúť, chápeš? Počúvaj. Ty tam vodíš svoji milenky? Čo? No tak ukáž toto divožienku, ktorá ťa takto zničila. Nemôžem. Čo? Tam nie je ženská. A čo tam? Čo ty tam robil? Nič. To ti nemôžem povedať. Fakt by si ma zabil. Ty. Ukáž dnešnú tržbu. Ja som totiž to dneska nič neutržil. Čo? Ty si dnes neotvoril obchod? Ty si tu spal. Presne. Spal som tu. Presne som spal, lebo vieš, bol som do noci na počítači a som... Potom bol som unavený a som neotvoril obchod, tak namiesto toho som tu spal. Jak taká hnída, hej? Áno, jak taká hnída. A teraz sa vysmievaš otcovi rovno do očí. Nesmiem. Ty, počúvaj, ja ťa... Nie, ja ťa nezabijem. To by bolo pre teba veľmi ľahké. Nie, ty doraz zlatý môj, vyjdeš vonku. Zoberieš reklamu na nanuky a začneš privalovať ľudí, aké by sme tu predávali pozlatený tovar, jasne? A utržíš dvakrát vyššiu tržbu, jak každý deň, jasne? A nemáš nárok na obednejšiu pauzu. Nebudeš žeť celý deň, jasne? Jasne. Bože, prečo ma takto trestáš? Prečo musím chovať takého lenivca? Gabi, musíš ísť preč. Preč? Hej, bavne. No, kde sme tu skončili? Kde? Tuto! Ja. Tu sme skončili.